Dneska si pripravíme puer. Fakt pekný kúsok pueru sa mi dostal teraz do rúk na otestovanie a budem ich mať aj tieto pueriky. Takže je super, pretože mám rád také zaujímavé čaje a tento je fakt zaujímavý. Takže povieme si, čo vám vie aj trošku pomôcť pri tej príprave pueru. Pretože to je zase ďalšia otázka, ktorú dostávam. Ako to správne pripraviť, jak to urobiť. Dá sa to na jeden krát, ale my si to tu pripravíme takto. Máme vrelú vodu, máme tam puer, zalejeme tým, že puer je čaj, ktorý sa skladuje dlhšie, necháva sa vyzrieť, tak je dobré ho opláchnuť. Opláchnuť znamená, že zalejem vodou, chvíľku nechám takto a vylejem do čajového mora. Toto je čajové more, preto sa to volá, lebo sa tam leje voda. A vylejem. Teraz tí, ktorí to robia zase tak obradne úplne až, tak akože môžu zalamovať rukami, ale takto to robím ja teraz, kľud. Tak. Ovoniame. Stane sa s tým čajom to, že on sa namočí, príde tam tá vrelá voda. Ak by tam boli v rámci skladovania, aj vy to môžete mať hoci kde doma nejak, preto sa to aj preplachuje ten čaj. Obzvlášť, ak máte nejaký starý čaj, že si zoberte, že to je nejakých 15 rokov skladované, a že či je to skladovanie naozaj také 100%. Tam napríklad záleží aj od čajov, že môžete mať ten istý druh čaju a tie isté koláče, také tie zalisované, ale tento bude extrémne drahý a tento bude taký lacný. A potom aj keby ste ich ochutnali, tak každý chutí inak. Je to práve tým, že kde to je skladované. A či už ten čaj degraduje, alebo proste sa zušľachťuje. Takže máme tu šupuer, to je tmavý puer. Po chvíľku som nechal to spariť. Teraz už púšťa takú príjemnú vôňu. No a teraz to vlastne môžeme zalievať. Zalievame to stovkou vodou. Toto by ešte stále malo byť taká voda, aj keď tu stála chvíľočku. Zaliem túto konvičku. Je to ručne robená konvička. Takáto, ukážem vám ju. Nádherná. Milujem ju. Zo spodu má aj také razítko. Vlastne toho majstra, ktorý to robil. Tak, nám stačí fakt pár sekúnd a zlejeme to. Inak všímam si na sebe, že to robím trošku tak teraz, lebo fakt sa teším na ten čaj. Takže to nech tí dokonalí gurmáni nech mi odpustia v tento moment. Ale tak, ja sa dám do kľudu teraz. Super čajovanie je práve v tom, že vás to donúti tak nejak sa dať do kľudu a vychutnávať si to. Pravda, že teraz počas toho ešte hovorím. Kebyže čajujem sám, tak si sadnem a tak nejak pozerám sa von oknom, nechám to poluhovať, prelejem, srkám. To je na tomto pekné. To je na tom tá meditácia. Akoby. Takže, tak. Aby ste chápali tí, čo ste tu prvýkrát, aby ste chápali, čo sa deje. Máme tu čaj, ktorý sme zaliali vriacou vodou, vrelou vodou. Ten sa vyluhuje tu. Toto sa volá zlievka. Tam to prelejete. Je to kvôli tomu, že vlastne to nemusí mať taký objem ako tá konvička, keďže to je logicky, necháte v tej tekutine tam, teda v tej vode, tak sa vám to ďalej luhuje a potom je úplne hutný. Čo není, niekedy sa pripravujú aj také, že normálne vyslovené ešte menšie myštičky sú a sa tam zleje taký veľmi hutný výluch. Prvé luhovanie, tu ste to mohli vidieť, bolo to koľko, 20 sekúnd, tak nejak. Väčšinou takto nechávam. Tým, že má aj menší objem, veľmi rýchlo dáva. Potom ten čaj, sú tam 4 gramy čaju. Pár sekúnd nechám vyluhovať, zlejem do zlievky. Ďalší názov pre toto je aj chladítko. V tom si aj chladíte vodu. Zároveň mne to veľmi vyhovuje pri poheri, keďže ho zalievam stovkou. A kebyže ho dám hneď do misky a chcem ho piť, tak je veľmi vrelý. Dám ho do tohto. Buď zamiešam ešte takto po okrajoch, keďže to je tenké sklo, tak sa rýchlejšie ochladí. A je pijateľný okamžite. V podstate. Takže takto. No. Tu som si bol dohriať vodu. Tak. Puer je dobrý v tom, že aj urychluje trávenie, pomáha s trávením, hlavne tukou. Tie výskumy, ktoré sú v rámci pueru, tak vlastne znižuje ten neblahý, odbúrava ten neblahý cholesterol, pričom ale zanecháva ten, ktorý je prospešný pre nás, lebo sú dva druhy.
podporuje funkciu pečenia napríklad. A tak. A hlavne chutný. Fakt, že ja vždy, keď si dám puer, tak už teraz cítim. Na začiatku som bol taký rozbehnutý, že poďme rýchlo si to dať. Milión vecí ešte dovtedy som robil a teraz už ma to tak ukludnilo. Preto to mám rád cez deň, lebo ma to tak skľudní. Donúti ma to, že keď, viete, není každý deň nedeľa, jak sa hovorí, každý deň je iný, niekedy tá práca pribudne a venujete sa tým takým, ja tomu hovorím, tým dualitným veciam bežným, tým veciam takého bežného života. Človeka to vytrháva z tej takej meditácie ako keby, aj keď cieľom toho je si to zachovať tam, ale nevždy to ide, tak si povedzme. Aby som sa tu nehral, že som stále nejaký vyrovnaný alebo tak. Nie, niekedy je toho veľa. A práve vtedy ten čaj vie ma tak krásne usadiť. Takže tu si sadni, robíš iba túto činnosť, pozeráš von oknom. Teraz natáčam, je to trošku iné, ale za normálnych okolností by som sedel, pozeral von oknom, tak nejak premýšľal a pomalinky by som pil. Celé vás to tak spomalí veľmi príjemne. Obzvlášť tento je veľmi vydarený. Keď ho pijete, tak je ho dobré aj srkať so vzduchom trošku. Práve tým, že prejde so vzduchom, tak ešte tá chuť sa viacej rozvinie. Šupuer je jeden z čajov, ktorý sa môže zalievať napríklad tým, že ho zalejete na viacej krát, že má veľa takýchto nálevov. Každý nálev je iný, podľa toho sa aj posudzuje ten čaj, že jednak koľko vydrží dlho a čo uvoľňuje. Keď je zle skladovaný za veľkého vlhka čaj, šupuer, to je jedna taká rada. Keď je zle skladovaný za veľkej vlhkosti, keď degraduje veľmi rýchlo, tak ho zalejete dvakrát a končí. Ak je dobrý ten puer, dobre skladovaný, tak to poznáte jednak podľa chuti. Cítite také väčšie spektrum tých chutí, že sú není zničené tou fermentáciou, takou zrýchlenou v rámci tej vysokej vlhkosti. A v tom je to čaro. Čiže už takto máte odo mňa info, že ako viete trošku porovnávať tie čaje. Pravda, že treba sa tým prepiť, ako keby. To mi aj hovoril môj kamarát v Číne na začiatku, že musí sa tým prepiť. Inak to nepochopíš, že môžem ti tu rozprávať koľko chcem, ale ty to musíš ochutnať, pochopiť ten čaj. Takže aj toto je fajn. Že v podstate je to jeden druh čaju, ako šupuer. A teraz môžete mať dokonca aj z toho istého roku, z tej istej továrne alebo z tej istej produkcie a tento bol skladovaný tam a tam a tie sklady sú iné. Čiže viete, aj v tomto je to také čarovné, že viete ochutnávať a posudzovať to celé. Paráda. A tu, čo som chcel hlavne povedať, že šupuer je jeden z čajov, ktorý, vlastne jediný čaj, ktorý je vhodné a môžete ho zalievať aj potom ako výchladne. Ostatné čaje ako zelený čaj, čierny čaj, oolong, není dobre zalievať po jeho vychladnutí tých listov, ale ani ho piť po zaliati vrelou vodou, že ho dáte vychladiť, tak sa to nerobí. Robí sa to maceráciou, čiže sa to nechá v studenej vode a viac hodín, tak, že sa uvoľní ten čaj. Čiže tak sa robí ľadový zelený čaj alebo ľadový čierny čaj. A kebyže sa pýtate prečo, lebo tam vznikne určitá chemická reakcia, môžete to poznať, že aj keď na stole necháte čierny čaj dlhšie, tak vlastne sa zmení jednak farba a na povrchu sa vám vytvorí. Čiže tam to zreaguje. Čiže veľmi zjednodušene takto povedané. Toto už je 4. alebo 5. nálev. Tento mám otestovaný, pijem ho teraz odkedy prišiel dosť intenzívne a znie si takých 6 až 8. Keby sa niekto pýtal, že a nebolo by to lepšie zaliať na jedenkrát, môžete. Ale toto je taká zábavka, že cítite, ako sa mení ten čaj každým jedným nálevom, pustí niečo iné. Trošku sú tam cítiť iné tóny. Jasne, že na začiatku môžete si to na jedenkrát urobiť. Zvyknete si na ten puer a potom človek má tendenciu potom ešte, teda aspoň ja som mal tak, že ešte viac si o tom pátra, trošku si zvýšiť ten level toho popíjania toho čaju a potom si to začne robiť viac nálevov. Ale mávam pravdu, že obdobia, kedy sa mi nechce. Že si ten čaj urobím na jedenkrát, napriek tomu, že sedím a popíjam ho, takže existuje veľa spôsobov. Toto je taký pre mňa viac nálevový, jednoduchý spôsob. Máte jednu konvičku, peknú myštičku a zlievku.
Pri zelených čajoch, takých hlavne drobnolistých, sa používa ešte aj sitko aj pri iných čajoch, ale pri pueri, pri takomto šupueri to není až také nutné. Prejdú vám také smietky, z tých také mini úlomky z čajových lístkov. Pri zelenom čaji by to vedelo byť problém, pretože ten je jemný a čím dlhšie tam necháte luhovať, tak on vám horkne a horkne. Preto sa aj pri zelených dbá oveľa viacej na to, aby vám tam neprepadli nejaké lístky, úlomky listov a podobne. Tuto mi pekne aj ukazuje, akože koľko sme vody minuli. Ja som dával bolo niečo nad liter a teraz je niečo pod pol litra, že už tu je iba. Podľa mňa takých nejakých 7 deci vody sme cez to preliali. Čiže cez to prelejete dosť veľa vody, cez tieto kvalitnejšie čaje, čiže mal som čaje, ktoré vydržali 14 nálevov. To už som prestal piť, lebo som, nie že by ten čaj už nedával, ale kvôli tomu, že už som nevládal. A to je potom z toho také dlhé čajovanie, čo je super vo finále, keď proste si chcete tak počajovať dlho. Že už sme na konci. Je to také bledunké už oproti tým nálevu predtým. A niekedy už nepijem takýto nálev. Preliali sme teda cez to nejakých 6-7 deci vody. Pravda, že tuto je jedna rada. Dĺžku luhovania nechajte si na seba, jak vám to viacej chutí. Ja napríklad niekedy v tejto malej konvičke, keď mám chuť na také, že fakt, že hutný čaj, tak predložím luhovanie, že si to nechám až na minútu, zlejem ho a vtedy je taký hutný a srkám ho po malom. Tak toho pijem veľmi rýchlo, ak ste si mohli všimnúť, alebo respektíve tí, ktorí nevedia, tak toto je na mňa celkom rýchle pitie, možno aj tým, že to natáčam. Keď si robím taký hutný nálev, tak ten srkám veľmi pomalý a hneď na tom jazyku to tam vybuchne, tie všetky chute, tie tóny a je to fajn. Ja si to tu dopijem. Chcel som také krátše videjko, dúfam, že to podarilo. Tí, ktorí nemáte odber, tak tu kliknite. Tí, ktorí ste nevideli, mám tu video z minulého roka, kde popisujem, čo všetko sa podarilo. Stále má veľké nervy zostrihať toto video, čiže vás pozývam si to pozrieť. Nájdete to tu a možno to dám rovno aj link. Takže tu alebo tu je to? Neviem. Takže keď nemáte odber, tak kliknite. Keď sa vám to video páčilo, tak kliknite tiež na ten páčik a nechajte mi koment, aký čaj ste pili alebo aký pijavate, či pijavate puer. Som na to zvedavý. A ak máte aj kľudne nejaké otázky ohľadne čaju, tak mi ich napíšte do komentov a v ďalšom videu vám na to odpoviem. Takže takto, přátelé.